vám príjemný dobrý večer, vážení diváci, z televízneho štúdia na Kavčích horách, kde budete spolu s 300 neplatiacimi divákmi a najmenej takým istým počtom divákov pri televízoroch sledovať finálové stretnutie pohára baletných majstrov. Nastúpili prakticky v nezmenenom zložení. Jedinou novou tvárou v mužstve je Zdeňka Nehodová. Tu ju máme. Ďakujeme réžii za prestrih Zdeňka Nehodová, ktorá prišla z vojenského umeleckého súboru len preto, aby mohla v Bratislave študovať na priemyselnej škole elektrotechnickej odbor slaboprúd. Ale venujme sa už baletu, venujme sa zápasu, beží 2. minúta a 13. sekunda. Domáce baletky tancujú sprava doľava, hostujúce, predstavte si práve naopak. Domáci tréner Boris Slovák mení taktiku na rozostavenie 4-2-4, to je domáca útočná štvorica, ktorá raz zľava, raz zprava sa pokúša vniknúť do 16. Všimnite si tú vynikajúcu techniku, to klamanie telom, to prepletanie nôžkami, ktorou šanca je premárnená. Domáce hráčky sa pomocou typickej českej uličky prebojovali až k pokutovému územiu. Kapitánka domáceho družstva Odeta Petrášová sa dostala až na hranicu 16. Na pomoc jej pribiehajú členky družstva, ktoré sa snažia pretancovať sa do predných pozícií, ale neveľmi sa im to darí, pretože netancujú s plným nasadením a to je práve to, čo nášmu baletu už roky chýba, preto sa nevieme presadiť na medzinárodných scénach. Pozor, solistka, výborne, individuality. Individuality nám stále chýbajú, všimnite si to tempo, všimnite si tú kľúčku doľava doprava, pirueta. Klamanie telom je perfektné, ale čo robia ostatné? Všimnite si, stoja, dívajú sa, konečne sa zapojili aj ostatné hráči. To je prosím inzultácia, za to sa všade na svete dáva nie jedna, ale niekoľko červených karát. Pozor na takéto zákroky, pretože nemôžeme sa potom čudovať, že naše baletky a tanečníci odchádzajú v takom mladom, produktívnom veku do penzie, hoci by si ešte mohli zatancovať na niektorej z vidieckých scén. Je to zrejme meniskus, ale Odeta zatne zuby. Ale pozor, vráťme sa na ihrisko, domáce hráčky už sa dostávajú do šance. Posledná prihrávka, strela, gól! Konečne gól! Můžeš, pojď, dělej! Dobře, dobře! Pojď sem! Kam to chceš? To prčic! Promiň! Franta, jak vůbec nazdar? Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! Jedním klanovým pohybem vyřadil celou čtyřku obránců. Nějaký Jouda dal se na pár minut slavným, no. Chlapčety se spoved. Tak odhadem 3 promile. Pán Bůh s náma zlý pryč. Tak teď je to gólový. Chybu udělal Vácha. Tak teď je to gólový, stej gól. Ano. Není to stovka, až na podruhé, David Lopata stej gól. vstoupil do klubu kanonýrů po Váchově velehrubce. Steiner byl sfaulován stéblem, kterému skočilo pod kopačky. Viděli jste ještě jednou surovost hrací plochy směrem k Jiřímu Steinerovi.